Ahoj priatelia, tak pohľad na hrebeň Malej Fatry, zábery zo stohu. Máme pred sebou vrátnu a preklzneme na veľký rozsutec. Krásny, prekrásny, momentálne uzavretý chodník. Pohľady na zázrivú bielú v údolí. Osnica, v diaľke za ňou roháče, choď. A takto prekrásne, prekrásne, kde pozrieš. Vietor veľmi jemný, je slnečno a naozaj neviem, do akej miery vám moja technika sprostredkovala krásu tých výhľadov, ale je priam božský.